bezpečnosť. Som hovoril Jožovi, nech vám nechá svietiť. Čo to? No však schody sú tu. No to nedáš sám. Pošta došla. Kam ideš? Ale však dačo došlo. Ejha, ženy nám napísali z kúpeľov. Čože? Alžbetka sa ozvala? Veru tak, prečítame. Čítať budeme potom. Máme ešte nejakú prácu. Aj, no veď jasné. Chceš dostať pstruh? Tam hýbaj. Hej, to veru nechcem. Po jednom schode, poď. Raz. A 2. A 3. 4. 6. Počkaj, to je istota. Nenormálne dačo. No, už si sa utrel. Ale aký pekný list napísali. Ej, ale daj ho sem. Ideme na 7. schod. Si istý? No, alebo aj na prvý schod. Tak od znovu. Počkaj, zadrž, spravíme to inak. No, ukáž sa. Tieto laty sú tu na milú Jarminu. Zaujímavé. No poď teda. Ale vydrž. Použijeme tento kočík, v ktorom ma kočíkovala moja mamička. Tlieskam ti, parádny nápad. No, aj som si myslel. Zaber. Ja tlačím, ty zaber. A čo jazda, strikuješ, ak tlačím. Je to snídaneska. No mi hovor. Nerozbehneme sa? Pravdu máš, poď. Na 3. Raz, 2, 3. Jaj. Nie. Ale dostali sme sa aspoň na prvé poschodie. Tak znovu. Preskočilo ty? Teraz som dostal nápad roka. Normálne, že IQ 25. Jaj. Ešte, že som ich nevrátil do tej požičovne. Ty si ich v tých donovaloch nevrátil? No, vyzerá to tak, že nie. Nech sa páči, príď. Raz, teraz susedko, toto neviem, či bude fungovať. Ale ty neveriaci Tomáš, jasné, že bude. Poriadne upevní? Je upevnené. Keby náhodou, povedz Alžbetke, že ju ľúbim. Ale netáraj, prosím ťa. No poď sem. Susedku, na tebe sa zaračilo bábätkom za zbyt. Spomínam na zlaté časy. Celkom sa do toho kočáru aj hodíš. Sme pripravení? Sme pripravení. Teda, susedko? A ty si mi neveril. No, za odmenu si prečítame list od žien. Ukáž, čo píšu. Ale najprv zapojíme túto práčku. S tebou je radosť pracovať teda. Ani vydychovať nemôžem. No, dobre. No ale čo je vo vnútri? Haló, práčka čaká. Jelenia hora. Potom môžeš čítať koľko chceš, najprv dokončíme práčku. A teba nezaujíma, ako sa majú ženy bez nás? Čo ak si našli nejakých papalášov? Prosím ťa, Alžbetka mi povedala, že lepšieho muža nenašla. To aj mne Anča, lenže to v sebe mali tak 8 štamper ligivovej šlivovice. Aha, to čo je za hrac totok? Nanci, Áša, okamžite to odlož a chod zapájať práčku. Už. Len pokoj. Už mi miestami Anču pripomínaš. Dobrú fintu ma naučila Alžbetka. Ukáž, čo píšu. Ako dobre, že sme vyhrali tú práčku. Vedel som, že treba zohnať biely lístok číslo 37. No, toto máme zapojené, hadica v práčke je. Otestujeme. A táto hadica čo, Ty počuj, to akú nádhernú známku zohnali? A ty čítať môžeš? Poď, dám ti robotku. Drž tú hadicu nad umývadlom. No, dobre, idem. Konečne nemusím drhnúť to prádlo jak minule. Ale túto ružu som už niekde videl. Ja už viem. Ešte som tú knihu nevyhodil. Pána beka, tento uterák čaká už 2 roky, kým ho niekto operie. No, dáme na 180 stupňov a hotovo. Krása sledovať.
Konečne si nezničím ruky a Ja nervy. som to vravel. Čo ty tu stváraš? No tá známka, ktorú poslali ženy, má hodnotu niekoľko stoviek eur. Ukáž? Nebodaj ťa to zaujíma. Keď ide o penáze, áno. Tu je to. Rúža pána Miroslava má hodnotu 900 eur. A to je na tomto papieriku. Susedko, to znamená, že budeme bohatí. Založme to sem a potom to predáme za obrovské peniaze. Výborne, takže tu máme 900 eur. Počuj, ale s menami našich žien to asi nebude mať hodnotu 900 eur. Otrhnem to. Á, do frasa. Teraz to nemá už žiadnu hodnotu. Ani na pivo nebude. Počkaj, máme predsa aj iné známky a každá má svoju hodnotu. Tu máš napríklad túto a postupne otrhneme všetky známky. Nevydarilo sa. Ani mne. No, a zhraduje z rucanina. Podrž nožík. To šľaka. Nie, to bola posledná obálka. Ach jaj. Ale mám ešte ďalšie v škatuli. Cipana. Však budeme milionári. Táto by mohla ísť ľahko, čo povieš? Ukáž. Zateka mi do topánok. Preboha, práčka. Však perie dobre, čo sa deje? Zase brigada na celý víkend. Tam túto plastelínu ešte z druhého ročníka. Susedko, skvelý nápad. Aj som si myslel. Počuj, napadla mi jedna skvelá vec. Všetky známky vystrihneme. Jednoduché totok. Vieš, ako si reval do vankúša, že chceš zažiť Titanic? Áno, prečo? Tak teraz máš jedinečnú šancu. Zachrán všetky obálky hlavne. Pračka je potopená. Preboha, rýchlo do kúpeľne. Na niečo to treba dať. Na toto. Hej, rup. Aha, známka sa vyprala. Tá má hodnotu tak 100 eur. Ejha, ukáž. Ako sa tam dostala? Musela sa odlepiť z nejakej obálky. Počkat. No jasné, som zabudol vybrať list do Danči, keď bola pozrieť bane v Novákoch. Vidíš? Aha. No predstav si. Čo keby sme obálky dali do pračky? Vieš, na čo myslím? Myslím na to, na čo myslím ja. Presne tak. Že nás tak vyhodili z tej základnej, však toto je nápad roka. Druhý susedko, druhý za dnes. Zmestí sa to tam? Bude musieť. Pána, koľko listov ty máš? Aspoň vidíš, kde Anča všade behala. Tak a zapneme. Fajnový váš si tam dal? No, tá je tam ešte z roku 2005. No, snáď nejaké známky budú. Aha, To máme 50 eurá? ale sme my šikulovia. No, sledujme poriadne, aby sme neprišli ani o cent. Nevidím už známky. Ďalšie! 200, 300, 400, to máme 900 eur! Daj čo vidím? Ďalšia! A že z vás nič nebude, hovorili.